Nestraš, prosím. Tak ma nestraš. Už som tak napätý. Som napätý jak strúna. Oh shit! All that I could say was yeah, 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 yeah. All that I could say was one eternity later. Okay. Something well right Lumberjack. Miner. Explorer. Tak môžem ísť asi Hunter? Hell yeah. Mám rád. No. Nejak začne. Asi vás vítam do môjho kanálu. Neviem, že ničím moc nerozprávam, ale je to bude moje prvé video s zvukom. Takže dúfam, že ma ospravedlníte za to. A hrám Dread. Minecraft modpack, nejaký hororový, čo som našiel. No. Bože. Asi najprv začať si s minením tohto celého stromu, čo zabere asi dlhú dobu, ale... Čo robím? Bože. Takže... Som sprostý? Tak čo na to? Radšej si urobíme... Oho, okej. To je cool. Vidíte to? Okej. A robím propáč. Ja robíš tam čas niekedy? Myslím, že nie. OK, takže... Začneme takto. A ideme hore ešte raz. Tak. Tešíme. OK. OK. To mi ľúbi. Ty bude to musieť ťažiť celé? To mi nehovor, mi to stačilo. Stupid! OK, o tom sa rozprávať nebudeme. Asi bolo fajn nájsť nejaké miesto na postavenie zase svojej prvej base. Začiatok. Nejaký bunker, alebo nejaké chatu. Ten more, vidíš.
zatiaľ. A! Keď ju užijeme. No, ale. Slobin. OK. Nie som sklamaný vôbec. Inak, ak máte, dúfam, že máte pekný deň a ak nie, tak aspoň nechcem moje video trošku zlepšiť ten váš deň. No, vyzerá, že tu nie je nič moc okolo, tak si pôjdeme cez ten les. Tu máme top. Na čo mi to tam? OK. Si nelúbi. Čo to kurva? Ja to boli skurvené zajace, ja to jebem. A ja som tu dosratý. Point blank. Ale, tak, fajnové, mám prvá posteľ. OK. Díky, ničom. Compramos carros y camionetas viejas para desarmar. Není tradovací. Chlapci zač. OK. Potato. Co to je? Aha. Ten si riadne nepotrebujem. Najlepšie bolo, keby som mal pec niekde. To je... Aha, tu nič. Ale chvíľky budem zložiť. No, to je, dúfam, že kameň. Jo, je to kameň. Potom ešte 3 na pec. Tak. Ideme nejaká posteľ. Pec, ne posteľ. Ja som fakt dementný, ja sa musím opýtať svojich rodičov, či nie som fakt dementný, lebo ja neviem už. Takže... Pec. A nemáme chlieb. No. Nekrava. Dá sa tie zbranie inspektovať? Tak to odpadá, kto, že tu dá, môžem dať takéto veci, OK. Simple voice setup this. Môže byť aj voice chat? OK. Nie, to je... OK, to je v histórii. Nie, to sú achievementy. A čo to pre nastavené? To len pozriem rýchlo. Control keybinds. To len pozriem. Jak to tam vôbec je? Na háčku? OK. No tak to je fancy. To je fancy.
OK, nejaký nepotrebný update. Dík. Vieš čo, asi to asi vysmažím. Plenkami. Ten detail je crazy. To zoberajte. Crafting vyzerá takto 3D. Vec vyzerá takto 3D a vyzerá to celkom cool. Čo si dám... To. To je fajn. To bol kamarát. Dobre, dúfam, že nás už niekto bude otravovať. Tak teoreticky by som mohol byť uhlie z toho dreva, teoreticky. Keď nikto nevedel, aha, z Minecraft, tak môžete spraviť toto, že nechcem. Že môžete zobrať celé drevo, akože celý kmeň a môžete hodiť do a môžete sa ho spraviť ako uhlie. Čarkou. To vlastne, čo vy ste vlastne brali, používali, myslím, že na grilovanie, ak sa nemýlim. Ale nie som si úplne istý. Compramos carros y camionetas viejas para desarmar. Nie, to je chlapec. Javec. Měl by, najlepší bol, keď som proste lahol. Ahoj. No, tak. To máme už prvý náznak toho, že sa to niečo deje. A niekto vám tak otvoril dvere. Dík. Dobre. Jaké sa nám prebíjanie? OK. Cool. Tak, a teraz môžeme hodiť ďalšie to uhlie, čo máme, aby sme mohli vyrobiť ďalšie uhlie. Bo prečo nie? To mi to zakáže. Keď som sa skoro zalkol. No to, ako som sa, ale... Neblaštím to, jak ja baba, takže... Vole, plačím. Dobre. To státy pred celým skurveným YouTubeom. Budem pár trošku uhlia a potom sa vyberiem možno na ďalšiu cestu ďalej. Čo je toto? Kazeta? Čo? Zavri. Kazeta, inštrukcie. Ok, super. Ale... Ja mám akože kazetový prehrávač, to je super, že tu mám tú možnosť, ale... Tak. A poberieme všetky veci, čo mám a ideme ďalej. Tak. A ideme. Ja prechádzam cez listy. OK. No, konečne. Tak to jo. To není uhlie. To není uhlie.
Ale je to len jedno, takže nič tu nemôže, pohode, potom jedno, to by mi aj tak nezachránil. Pohode. Compramos carros y camionetas viejas para desarmar. Neserte ma už. Ty vole, ja čo naďalej u civilizácii. Je to kytka? Máš? Máme. Najlepšie bolo, keď som asi urobil stick. Okay. Okay. No to asi nič nebude, no. Fakt neverím, keď niečo nebude za mňa. Fakt neverím. Nedôverím tomu peku. Ani len takým módom, čo sú... Ulie! Dick! Dávaj. Ale zase len jedno? Come on! Kto to... Ľudia zase. Mne sa nedá dilo tak na čo tu ste, chlapci. Teda granát. Čo tu kone? Dáme. Ja to má akože to byť... Aha, okej. Dáme. Čau. No. Teraz nájsť také dobré miesto na domček. Prežiť. Čakať. Aha. OK. Takže to je ako Rolocraft. Ak by som nevie, čo je Rolocraft, je to modpack, ktorý robí Minecraft tak 100-krát ťažší a o trošku realistický. Náš na to, že tam sú ríšery a tak ďalej. A to je úplne jedno. Bude to tú hru o 100-krát tak ťažšiu a tak ďalej. Musíte piť, inak sa dehydratáciu a no zle vidíte, potom môžete zomrieť, tak ďalej. Spracovanie len jedného dreva to trvá aspoň hodinu. To je železo? Dobre, železo. Takže. No a dúfam, že to bude len, nebude len jedno, lebo ak hej, tak ako budem celkom smutný. Ale... OK, tak ideme ďalej. Jo, ďalší, iron. Ale dobre veľa. No tak dávaj. Týkaj potom aj uhlie. Ak to sú akože to je pán modpack a pán hororový modpack veľmi vďačný, ako je veľmi štedrý. To len môžem povedať. Toľko uhlia, ty kokos, okej. Ale ako dosť.
Si podem zvyknúť textúry. Tak. A Lukáš, čo tu máme? Fallen, ten Ruined Nether portál. OK. Tu je železo. Tu je železo! No. Pes. Nemám kosti. Šuka. To asi bude zbytočné. OK. Tak. To vystreklo pekne. Toto je taká bude taká pustina, také niečo. Kameň, nič viac, ale akože kameň, železo. Železo! Ty sa objavíš, keď ja tebe rozprávam, no poď sem. A mám pocit, jo, začína noc, takže rýchlo toto a pršať. To sa mi neľúbi. Ale vôbec! OK, tak toto zase máte. Super! OK. Ako fuj. To len môžem povedať. Fuj, fakt fuj. No, to ne. Follow me. Hilda! Hilda! Co to kurwa bolo? Goodbye. Ahoj. A fuj! Máš már, deal with it. Dobre, ale... Čo? Bude to teda ani šancu. Nože prosím vás, dostaň aspoň trochu nejakú šancu, proste o to ísť. Prosím. Chcem svoje veci. Zajac sa mi nerozpozol, ide infarkt, lebo som skoro do fakt jeden infarkt dostal. To beriem s sebou. Len teraz nice. Kam ísť? To bol jeden ten villager. Zase ten... Ty, že? Či to je úplne... iná... To je ľubí. To mi fakt neľúbi. Pravdepodobne ide asi úplne inú dedinu. Prosím. Prosím. No keď to je super, že mi dáš. OK, helma. OK, to sa toho zahodiť bude. Si dám rovno na seba. OK.
vykašľame krv, prečo nie? Teraz len nájsť cestu k mojim veciam, lebo inak zmiznú a budem veľmi smutný. A to si nevádam, že to bol pri vode. Bolo to pri vode? Mačka. Tak. To bola asi iná dedina. Ale ja neviem. Ale ja... Letí! Nechajte ma! Čo je? Zase! Ako dobre nájsť niekde to privýše nejakú horu alebo niečo. Nie je tu nejaká postel? Som bol? Že? Ja som bol, som vykešľal tú krv. Ne, to nech musí byť. Áno, golem. Neviem, čo sa stalo? Chlapáku. Chlapáku, pozri sa na mňa. Čo sa stalo? Pane Bože, postel. Au! Nechaj, to som bol? Vyspí sa. Prosím. Áno! OK. Dobre, tak toto nebude nejaký... Toto nebude fakt jednotka. Aha! Tak keď zomrem, tak mi to dá telo to miesto, tak fajn. Pokiaľ to telo to bolo predtým, nenahradilo to moje, čo znamená, že tam tie itemy boli stratené. Nebudeme na tým rozmýšľať, ale radšej pôjdeme to nájsť. Jo, ideme správne. To bolo aj predtým, alebo som len si to nevšimol, že som slepý kár. Dobre, toto tu nebolo. Toto nebolo. Nie, je to tu. Dobre. Pánovo. A teraz môžem dať preto železo. Ale chce sa mi? Ale, poď. Ideme pre železo. Železo! Elie! Au. Železo! Ideme pre železo. To na kalhoty a na boty bude... No, to som tam aj teraz, nie? Ale, železa nikdy nie je dosť. No, bez. Nič. A tu je železo nejaké tiež. Aha, ok, fajnovo. Tak to fajn. Tak to ja rád, železo. OK. Takže 5 železa. Dobre, to neboli 4, to bolo 5. OK. Spokojný. A to uhlie ešte zoberiem, to uhlie ešte zoberiem. Prečo nie? To je fajn. Kto mi teraz píše? Budú fakt teraz písať, chlapci. Alebo dievčence, neviem, ktoré to je. Niekedy píše, keď to nepozerám. Akože teoreticky by som mohol nájsť akože... Aký biom, kde to majú proste celkom všetko rovné, že by to malo rovný prestor na postavenie nejakého domčeku. Železo. Elie, železo. Ako bol by som celkom
som rád, keby tento modpack sem pridal ako jednu takú vec a to bolo to, že keby, ako pri tých stromoch, keby máte len jeden ten proste pod tým, tak to celý strom zrúti. Ale pri akoby týchto pri týchto orečkách, že by to zúrilo všetky orečka na jedenkrát, lebo viem, že to existuje, ale je ich dosť málo a nie všetky fungujú ako majú. Takže chápem, že prečo to som nedal a pravdepodobne by to možno sa nejak robilo aké zle s ďalšími modami, preto tu nie je. Takže len akože keby to pridali, nezažoval by som si, neviem klamať. OK, tak. Fajn. Aha! To moje odštávarka. Dobre. A ja som hladný, ktorý ma. Si musím najesť. Aha, tu sú schody, okej, fajn. Z ruky, lebo vidím, že budem... A fajnovo. Čo to vyzerá, čo tu máme? Kačto. Máme tu kompas. Barely, to meso. Nie, nič pre istotu. To česká. A železné boty. A ja mám plný inventár. OK. Poprvé neviem najmenšie tucha, čo mám s všetkým týmto, ale... Také zlato... Uhlie sa bude hodiť na 100%. Či to bolo... To bolo to aero. Dobre. Ja som myslel, že to je už meď. Dobre. OK. Čo? OK, to je cool, ako to ide v tom vetre. OK. To mi ľúbi. Takže ideme sa ďalej to preč. Fajn, tak bež. Stráž lesa. Oči vidia si, nerobia dobrú prácu, lebo sú niekde úplne inde a chodí tu monštrano. Ale zase tiež, čo je chytro, potom sa kašľať nad prirodzenými vecami, vedne. Ja akože moje porekadlo, že pokiaľ za to neplatia, nerob to. Hovoríme len čisto, len... OK. Že som zlakol svojho tela. Ja som sa zlakol z toho tela. To sa mi neľúbi. Ale hovorím len na tomu, že pokiaľ to proste v práci alebo také niečo. Pokiaľ je to škola, tak sa to učiť musíte, aj keď za to nie ste platení. To hovorím, ja som teraz na strednej škole, takže viem, o čom rozprávam. Učiť sa. Tak to pozerá niekto, ktorý je na základke. Je to síce na strednej, nevraveli pravdu, je to na strednej to o dosť ľahšie, ale zase ne, že sa budete flákať. No to tiež nie je dobré. Ja som tak tiež skoro kľudno, že som flákal, prešiel 3 ročník len... Tak. Čo to je? Ja nevím dole. Fajn. Ako moc hlboko to ide?
everybody, my name is Markiplier. No. Nope, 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 nope. No pity fucking no. Tak tam nejdem. Nejdem ani keby ste mi dal milión eur. Ne. Ale späť, čo som práve povedal, že vy za to zaplatíte. Ne, ne, ne. Tam nejdem. Žiadne uhlie. Nejdem tam. Nejdem. To mi stačilo. Nejdem tam. Nejdem tam. Chlapec, ty ostávaš tam dole na veky vekov, sám, bez rodiny, bez všetkého istého, ty sa nezaslúžiš to dať posledne von ani hovno. Sam nejdem. Tam fakt nejdem. Kašlem na vás, chlapci. Dyk, koľké prasa. Čo sa vyspím rýchlo? Okej, fajn. Také to laglo, niečo sa načítalo. Mám postole, no. To je. Čo je? Možno tu mene aj ten pomôže, čo s tým? Sprinklery. OK, vôbec neviem, čo s tým mám robiť, popravde. Ja možno bože trošku aj keď mám ruky, tak to ako na zbraní tyk, tak dobre, fajnovo. Dáš? Aha, ja sa nemôžem na seba otočiť. Len... Dyk! OK. Keď čo mám takto? Nemôžem len tak cez to rameno. OK. Zájmo. Takže sa nemôžem otočiť. No tak to mi dáva jednu možnosť. Keď ty čo bude za mnou, to musím len ja sa otočiť. Čo sa mi nechce? Nebudem vám klamať. Ale celú dobu proste len skurvené veľké stromy. Žiadne miesto, kde by som mohol postaviť dom, kde proste... OK. Mi to trošku zasekalo. OK. Tak... Čo je? Uhlie, nie? Nie, to sú lamp. Ako je to uhlie, ale to je nejaké... lamp. Pohrade by som si fakt mal nájsť niekde proste nejaké miesto, kde sa ubytujem. Lebo... keď zomrem, tak ako tá cesta nebude pekná, lebo bude dlhá. Ja som akože nechcem to zakriknúť, takže zaklopem na drevo, ale zatiaľ sa nič nestalo. Okrem toho, že som našiel proste očividne jaskyňu, alebo niečo také, neviem čo to malo byť, čo išlo hlboko do zeme, do zemskej žiadra, do zemského pekla. A našiel som tam proste... neviem, vysoké čierne individuum. Nebudeme sa o tom baviť. S veľmi veľkým videlným úsmevom. Také vyčerné zuby nemám ani ja. A to mi verte, že sú žlté jak žlté.
OK. A či by niekto zabil skeletona? Dreveným mečom? Gratulujem. Ale... Zatiaľ to nič nevidím, akože... Ty vole, prečo sú to tak veľké, taký biomy s lese veľkými stromami? A z tohoto mám strašne príjemný pocit. Skvelé mesto, kde poslali tom? Byl to. Mohlo, by som dal, že dá sem. Blok sem. Ne. Nie. Sem. Sú zo zlaku, to je ohúca, dobre. A tu by mohlo byť trochu z okna. Nie, toto je moc malé. Tak som chcel aspoň takéto. 3. 4 vlastne. Takto. Moc malé to. Týma tam. Musím trošku zväčšiť. Že už... To mi už nehovorím, že už má zase. Pre istotu už vyťahne posteľ. A dám sa spam point. Ja, to je malé. To je malé. Poďme urobiť ako také, jedno také klasické také T-čko spraviť ako dom. Ako ma chápete. Tak spraviť rakety. Tak sem, tu dáme pec, do pece dáme uhlie. Čo sa s tým také dá? Môžeme to robiť toto niečo? Ne, nevieme ani urobiť ani hovno s tým. Áno, mi to nedá naspäť! OK, sem dáme to, uhlie tam je, teraz dáme vypiekať to železo. Ja zatiaľ urobím s stykou. Toto. Asi zatiaľ len drevenú. No počkám na to železo. Dáme to spawn point, prosím. Hej, by sa asi dalo, len to nevypísalo. OK, takže... Dáme to tak, že... 2, 3. To bude... Takže dáme sem. 3. Sem. Sem. 4. Takto. Akurát. Nie, nemôže byť. Takto. Začneme. Teraz to je takto. Začneme, to znamená, že sa mi bude celý jedno. Chcem ďalšie jedno. Chcem len dať, že... Neviem. Nie. Nič, prosím. Ďakujem. A tieto rohy môžem urobiť vlastne... Asi už nemám. Ja nemám. To sú nejaké, to pravdepodobne sú tie isté, nie? To sa mi nelúbilo, pán hororový modpack. Prosím vás, nerobte to znovu. Budem veľmi rád, keď to nerobíte. To vlastne nahradím to tieto akoby tými celými kmeňami. Preto mám svoju klasickú...
A chlapík sa prišiel pozrieť na mňa. Čau, ty starec. Uchylák. Pinavý. Tak sledovať človeka. Spí. Hej, sa nehambíš. To je Spruce, to bude Dark Oak. Nie, v pohode, v pohode. V pohode. Vôbec to nebude teraz zle. A nie vyzerá, vyzerá to. Oda. Jauda. No, spolíš to. Okej. Fajn. Nie fajn. Mohol by som si teraz robiť toto. Nemohol. Kurva. Nie. To sa trošku bližšie urobíme. Ja to bude trošku... Si čo klameš. Rozumel som mu len, že je za mnou, ale to očividne klamal a to druhé som mu nerozumel, len som mu rozumel slovo game, takže pokiaľ niekto fakt rozumel, čo povedal, tak môže to niekto vás, prosím vás, preložiť alebo povedať, napísať do komentárov. Bol by som fakt rád. Dobre. To peklo? Dobre, fajnovo, som rád. Takže urobíme takto, urobíme sekerku. Fajnovou. Neviem, prečo mám tento pickaxe furt ináč? Taký čo je useless, fakt. Darkou. Byk. To je taká válečná sekera. Asi takéto maličké to stačí, len potom to urobíme takto. Nestraš prosím. Tak ma nestraš. Už som na tak napätý. Som napätý jak strúna. Oh shit! A dúfam, že keď sa vám videjko bude ľúbiť, tak možno zvážite dať odber, dáte like. A možno môžete prezdieľať, ak chcete. Nemusíte samozrejme. Ale bol by som rád. A môžete napísať nejaký komentár. Môžete dať hate komentár, môžete napísať dobrý komentár. Mne to je fakt jedno. Budem rád za hocaký komentár. Len prosím vás, nech ste trošku slušnejšie, nie? Ako môžete takový trošku nadávať, teoreticky môže byť, že robíme raz, 2, 3, to je sklo, môžem robiť, alebo nie, 2, 4, sklo a môžem dať sem, takto, že by, a jo, to zra fajn, len trošku tých stromov asi by, no, dobre. Trošku vyčistíme polnožstvo toho. Fajn. Dyk, ale celkom to dobré, ako tu máme akože takto veci na jedenie, keď budem hladný, budem večer proste na množství snack, tak prídem sem a tu sa najem. Dyk, ako dobré. Teda to mám proste to nie sú černice, to nie je černá, to je... Čučoriedky. Nie, čučoriedky sú modré. No, proste sú nejaké bobule. Lesné bobule. Lesné ovocie. Sem pán medveď mi sem príde sa najesť. Môžem robiť takto ináč. Spruce len sem. Teraz môžem robiť, že pôjdem sem, to je takto. A môže byť veľmi ľahko takéto prepájanie týchto týchto slopcov. Takto, sem bude fajn, sem bude fajn. A teraz môžem toto dať preč. Dobre, tak.
Dobre. Nie. Sekaj. Nie, ale ne telo, alebo proste nepajky. Proste sekaj to drevo. Ďakujem. Tak. Dobre, let's dobiky si a teraz len nájsť piesok. Som sa domyslel, budeme klamať. A potom toto jesť. Si vypálim, si dovolím pravda. Chleba. A dám si. A pravdepodobne tu blízko malo byť tam nejaký kus v vode, takže... Ja. Nie je špinavá. Je špinavá. To rýma. Ale to mi dá možnosť dať hunger. Ako nastaviť čistú vodu? Je to taký filter na vodu? Nie. Alebo tak dáme, že clean. Nie, water. Asi nie. Alebo water. Tak si nič, takže fajn. Au, ja som to vedel. Mi to dá ešte poison. Kurva. Au. Nie. Jak dostanem čistej vody? Ktorý má? Dobre, ale otázne je, viem sa dostať nejak jesť. Lebo nevyzerá to tak. Ako? Počuli si to? Či už vnútorné démoni vyhrali. Ale jak si mám čistú vodu? Možno získať čistú vodu? Mala by tu byť, nie? Veci, čo nepotrebujem. Neviem. Ja získam čistú vodu. Aha, noc. Ja sa ma starý bude buzerovať noci, bude ma sledovať, ak spím. Šúra uchylný. Som späť. Som si len zbehol pre vodu. Stal sa niečo? Asi nie. Ten piesok tam musím nájsť. Okay. Keď si spravím železnú lopatu... Tuto... Tak bude fajn. Prečo to... Okay. A dosť, ty pakuj odtiaľto. Vieš, nie, vieš čo, ostaň kľudne, ostaň. Budeš ako nové palivo. Budeš ako palivo. Teraz len nájsť. Ten piesok a mohli mať sklo. Okay, pokiaľ... Aha, to je. Okay, bum. Ináč... No som rád, kedy pridali do Minecraftu nejakú kopii mopla, jaký horel obom. Co to je vás bogná karta popis, okej. Rozprávam, ale žiadne, musím nechcem. To pies, 20 pies. To bude... To nebezpečiť. Takže zoberiem aspoň 42. Tak budeme ísť. Oj, 30 a ešte 12. Teraz ideme vypáliť Slepká nesverma. Nerob mi infarktové stavy. Takže teraz ideme vypáliť... Neviem, no ešte, počkej. Tu rovno pôjdeš sem. Na sklo. To môžeme vlastne uzavrieť. Takže to mám otvorené. No vlastne, hej. Takto. Uzavriem. Tak, a tu môžeme do tých... No to by si mohol stačiť to. Mohol by som nahradiť asi... Aha. Čo?
No dobre, tak to asi no to už nefunguje. Dík. Kedy odobrali? Drevené nemôžeš použiť ako... Dík, sklamanie. Tak, teraz... Aha. Tak možno to neostane, len ja som dement a nevšimol som si to, že tam proste je. Už je čo iné, už vypečené, preto to nepečie. Áno. Ako som si myslel. Nebo by zrovna, kde si spravo aspoň dvere. Zemoby. Takže... Už nemáme z toho, protože zleme sa trošku z toho maličkého. Stop. Trošku. Malinka. No keby ste čakali ako nejak pravdepodobný, akože pravidelne stredané videa, tak si mi nepočítali som na strednej, takže... Ale tak budem končiť, takže to bude fajn. Teď možno postaviť tie videa trošku častejšie. Bo väčšine lenivý. Lebo väčšine sme lenivý a nechcami. Takže takto. Môžem zobrať, že točky, len sem, točka, krása. Môžem dať si jednu sem, jednu sem. Krás. To bude fajn. Také sa zaujímavé, peklo. Bum, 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 bum. Ešte jedno. A už mám jedno okno. Môžem zostaviť, že... Aha. Dobre. Daj sa o tom nechujeme. Môžem spraviť takto, môžem to nejaké veci používať, tak teraz... Čo je toto? Čo sa to sú náhodné pety? To je rovno viedli, že Sapling budeme používať, očividne. Ty si vám stranou tu viac než dosť. Bak. Ok, to možno niečo bude. Možno to asi na nič. Nie! Dobre. Nič. Luky porobiť tam nebudem. Mám zbranie, tak to nič. Spravím si takto. No teraz môžem zjesť. Mám ovocie. Stiali na jazdu, by ste mali rádi jesť. Aby všetci boli zdraví. Aj zeleninku. Toto schovám. OK, ďalšie okno. Tak, fajnovo. Už bolo lopatu kúde. Ešte sa. Nerobte mi fakty. Nemám to rád. Prosím. Už sa to zabať, keď vnútri. No, sem hodím. A v tej streche rozmýšľam, že to urobím asi také schody, ale to by som to potreboval kameňa, dosť kameňa. Čo ste to? Tak ako také vodové. Je, že ja mám fakt, že asi fakt halucinácie. Vyspať sa bude najlepšie. No. Si kamenie. Jo, no. Tuto, nám sa báť, že musím ísť do jaskyne, tam sa asi vydáme možno ďalšie video. Uvidím, ako sa to bude, ako moje prvé video samozrejme. Tak, ale úplne nebude, to som ako nerozprával, tie prvý videá, čo kedy mal, že to niekto pamätajú po celým vymením som všetkého. Tak, no, uvidíme. Budem ohlasiť na tom, či ľudia uvidia tie videá, to uvidia video, priamo to jedno, ktoré teda natáčam. A uvidíme, či sa to bude chcieť, alebo je to trápne. Nie, mucha. A keby niekto chcel, môžete dokončiť pusto. Keby niekto z vás chcel, nech môžete tam dať posledný blok. To viete samozrejme, nemôžem povedať, že viete. Keďže neviem, že neviete. Takže 3, tak si poviem 2, na, dobre. Krompáč. Čemu to byť niekto vstúpil? Co mám na halušky? Také na dosť, čo to nie je, keď nič vlastne chceme vypáliť, to musí sa domalikami, kde sa mohli uvidieť briky a z tých brikov potom schody.
Ale bol by fajn rozhodnúť takéže Stonecutter, ktorý je ľahšie, mohol by som mať proste viacej materiálov, zase menej materiálov, vlastne takisto, nebol by to viacej, ale keď som craftil len tak, že by som mal len nejakú časť, lebo zo 6 plenkov, alebo toto proste blokov, dostanete 4 schody, čo matematicky nedáva zmysel, ale už je to tak. Tak podľa mňa už natáčam strašne dlho. Tak, dokončíme dom a možno to potneme tam, vôbec je najlepšie. Takže... Ne, že bude dosť, ale môžeme ešte namaniť trošku viacej, aby sme boli trochu istí, a keď tak nie, mám blízko ono. Stone bricky. Tak ja tam sa hovorím, ako sa môžu robiť... Ako? Ne. Stone... Okay. Môžeš skákať? Zaujímavé. Stone cutter. Záleží to dosť, neukážem to, čo to je, ale ak to dokážem, bez problémov. Ale než si to pamätám, že vyšlo jedno železo a ja podal som na to tie plain bricky, čo, ak si to spomínam, sa robili z toho, keď človek... Mám pocit, že to musel vypiec ešte raz, ale nie som si istý, takže počkaj. Keď to dám teda takto, a dám tam, že extra nie. Jo, som. To stane čo? Jo, je to ono. Čiže dvakrát, myslím, že to bude stačiť. Stone cutter. A nie, tak to je len stone, aha. Tak. Môžeš to byť podľa, že by mohla byť. Ač, sa ďalej k tomu. Ale hej, áno, je fajnové. Smooth. A takto zatiaľ. Môžem potom môžem nevyužiť. Nech zatiaľ, čo tu mám. Tuf. Takže tento by som mohol, neviem čo využiť. Možno niečo v budúcnosti, možno nejaký projekt. OK, mám pozrieť zase očí. Niekto to tu. Niekto spôsob bude. Nie. Možno tu nejakým, nejaká možno senzitivitou alebo niečo. Nie som istý, neviem. Tým to nemám mod. Neviem. Tak. Nevadí. Robíme taký som ináč, aha. Stony. Stonebricky. Ten stone cutter, mohol by som položiť, neviem, treba sem. Tam stone cutter, to je fajn. A dám, že stonebricky a môžem robiť toto. OK, to bude fajn. Keď to zoberieme, že... že takto. Voda, dobrá. Začíname sa moc, fajn. Hej! Kto mi ujebal torčky? Hej! Tak to sa mi nelúbi. Zase dávam také dvere. Pozorne, zatiaľ ešte. Znovu. Dobre, môžem spať. Vidíš ma? Ale ja teba nie, takže podľa detskej logiky ja nevidím teba, ty nevidíš mňa. Vyriešené. Takže tu nie si, neexistuješ pre mňa. OK. No, poď. Bojíš sa? Dík. Taký perverzák. Keď ho chce konfrontovať niekto, tak proste ide preč. Dík. Sedí. OK. Fajn. Nechcem tu strchu robiť nejak moc špicať, takže to možno vyťahnem ešte o jeden a potom to dám slebami. Ale nie som si istý, sleby sa vytvárali, myslím, že keď zoberiete takto... Super, ešte robím to tu vlastne.
Bricky a to bol z týchto. Máme 6. 6. No tak je to aj viacej. To je fajn. Tak, to je, ako robíme len pár. Dáme sem. Neotvárajte mi dvere. Prosím vás, neotvárajte mi dvere. Sme mimo prevádzku. Nechoďte sem, prosím vás. Tak, ďakujeme vám. Dobre. Toto môže byť pre vás strašne nudné a ja to chápem. Není to moc zažívne investovanie, pokiaľ nie ste buildery. Pokiaľ ste a nenavidíte, ako stavám, tak môžete ma zhejtovať v komentároch. To je... Neviem nič, či to ľúbi, neľúbi. Môžete potom v komentároch možno ohodnotiť tom. Stony. OK. Tak, fajnovo. Viete čo? Viete čo sa tu robí, tak môžeme sa ísť prezet von. No a keď sa nažerem, bolo by fajn si dať z Newton. Neviem čo je, ale... A môžem ísť to bude. Nejak tu preskúmať tú divočinu, v ktorej sme. To bol blok. A to je výška. Dík. Poď sem. Čo to utekáš do mňou? Počká. Aha, zabral. Ty búblik. Najeď sa. Ale to je jako nějaká cesta. Je to cesta z... Je to cesta někam? Asi nie. Tady se nič neděje, čo som rád. Možno by nie, lebo nebočím tu. Nechcem sa moc ďalovať od môjho domu, lebo akože sa vypieka, nechcem sa tak, že som 1000 km od môjho domu, stratiť si moje veci. Musím si veľmi nájsť. Teraz sa vrátime. Uhlie, to môžem pobrať, ale to bude pravdepodobne uhlie. To môžem dať, že bom. Au. Zlakol. Tak. A možno to potom ešte dám trošku vyššie, o jedno, som vravel. OK. Takže takto. To je fajn. Takto. Super. Niekto beží okolo. Tak. Ešte nebude dosť. Aj, došli mu. Čo má páliť, tak to máš ďalej. No, môžem to tam dať. Bum.
Tam ešte chýba ešte jedna. Takže dokopy bude... To je 1. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Au. 10 na dĺžku. Nie na dĺžku, na 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Můj zatvoril dvere, díky. Na to je 11, to bude znovu, to je dokopy 13, lebo máme tieto navyše, takže to je 13. 13 brikov, to sa rovná 13 brikov sa rovná krát 4, to znamená, že krát 4, 13 cobblestoneov bude 40, nie, 52, ak sa nemýlim. Takže 52, to bude ďalšia vrstva. Dobre. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Takže keď to dám sem. Ale pravdepodobne, keď budeme akože pravdepodobne potrebovať náboj, tak budeme potrebovať pravdepodobne meď. Aha. Dobre, že budem získať takový skop s väčším zoomom. Bude zaujímavé. Ale nepáči sa mi, ako mi zobral proste torčku. Prečo je tráva taká hlučná? Pane Bože! Teraz len 52 stoneov zohnať. Ak sa moja matematika nemýli, a pokiaľ sa mýli, tak si môžete zo mňa robiť srandu v komentároch. Som vypol takto. Neviem, to sa nejak takto lenky. Zoberám si sprus. Nie, proste nedá sa tak prekliknúť, neviem prečo. Nechce mi to ukazovať. Toto je proste pokazané. Nevadí. Nie. To je fajn, keď to potom asi... Prvá si to asi katnem len. To odkiaľ pridali, hej? To čo je? Nemoj postiel krvu. Nee. Ej. No. Komu sa nedostal vždy buď bazmek, špinavý, odporný. Neviem, sa to uražal na ethnicity, nie? Necháš ma spať? Ďakujem. Môžeš sa dívať, ak chceš. Hej, ale... Nechaj ma spať. No tak ako to sa mi nelúbi. Bazmek. Hej? Bojíš sa? Mal by si sa.
si steak. Vieš čo? Ty to robí problémy, chlapče. Môžem spať? Ďakujem. Táto dnešná mládež ma nechala spať. No. Len čakáme, kým sa nám dopečú stone, to máme breky a z toho schody, tým svoje strechu, to nás lepí a potom môžeme robiť tieto smooth stone podlahy. To bude fajn. Uvidíme, ako to bude vyzerať. A to nie je proste niečo filter. Nie, nie je to nič. Mám to získať čistú vodu. Ale fajn, že to môžem variť. To ocením popravde. Dopadím na najskôr kolu. Áno, počuť sa pokára. Držte palce. Nech mi to vyjde. A pokiaľ mi to nedržíte palce, tak mi tam nedržte palce a prajte mi, aby som to pekne, aby som slíhal, aby som skončil na ulici pod mostom. Čokoľvek chcete. Ja vám to dať nebudem, len nebudete tam vraždiť. Ďakujem. Ja vám to tak závidím, že to nevidíte. Hlavne srfti si za takú dobu ako ja. Mám to pravdepodobne buď katnem alebo zrýchlim. Uvidím ešte. Môžete mi navrhnúť ako niečo do komentárov, niečo, čo by som mohol zahrať, ak by ste chceli. Niečo. Ale niečo fakt kvalitné. Nechcem hrať niečo, čo proste je zbytočne prehnané, ako povedané, že je no, to by mohlo byť dosť. No, sa dá sa dostať hore. Čo ja robím? Sa fakt prostý občas. A posledný dobre vedľa, ale dobre, nevadí. Aj tak sme sa dostali hore. Takže, pohode. Úspech je úspech. Hociaký úspech je úspech. Tam ako úspech neberiem. To čo je? Ej! Dokoľa to tam dal? To je akože... Dáme. Tak, fajnovo. Dáme schody sem. Bam. Aj moc som to počítal. Riti. Smooth môže byť stone. A tohoto môžu znamená zavrieť. Man, kasety. Ale kde nemám proste... Je to taký kaset player, alebo taký niečo? Jo. Teraz len čo?
Aha, to si neuká. Ale veď mi ukázal veci z show. Craftable showing off. Aha, gas. Aha, som len povedal sem. Gas. Neviem, že to musím veľkým. Gas. Nie. Čo to nevím? To nedá craftiť? Asi nie. To si budem musieť nájsť pravdepodobne. Smoothstone, takže sem ešte jedna. Toto hodím sem. Môžem sem hodiť, to je takto. Môžem hodiť takto. Fajn. Okej. Robím. Kde odídem si prevodu.
takto. Takto. Ináč, som nedokončil strechu, ja som takým trafený. Som mohol robiť takúto. Hej, to je zra fajn. Trošku vyvýšená, ešte trošku vyvýšená bude. Toto bola ako reálna strecha, nebolo by to len také... Chápeme sa? Nevypisujú furt. Ok, to sa nevydarilo. Počkaj, ne... Sa povedal niečo asi nie. Vonku asi nahradím torčky lanternami, lebo očividne torčky mi niekto bude ujebávať a niečo sa načítal očividne, lebo tu to laglo. Čo je tým smerom? Ja sa budem musieť napiť špinavej vody. Nelobí prečo. A to je špinavá voda. Jo. Nedal mi to poison, dal mi to len nauzeu, ale čo mi spraviť druhá. Nedal mi to poison, tak fajn. Dal mi to len maximálne hunger. To vyriešiť jedným tak stejkom. Čo som všetky? Som komentný? A teoreticky... Stony. Idem sem dať. Ok, teoreticky... Ok, takže ešte raz prejdeme. Nie, otvor. Už hore nepôjdem, takže... tak prepáč, že si sa do teba. Nie, to nepôjde. To máme taký, že skúsim sa. Okej. Ale som nečakal. Okej, toto vstúpil na klasiky, keby som... Zobral toto železa, by som mohol ísť urobiť takto. Tým pádom by som mohol ísť zobrať. Ok, vyhol som. Okay. Lávu, lenže to je úplne na druhej strane. No. O tom sa baviť nebudeme. Som nečakal, že to je tak vysoko. Okay. H incoming. Ako to mám bolo dostať? Teoreticky, keby som túto píšetem asi. Budem drobný. Čo by to nebolo? Proste zorujem si ďalší
popelík a robím si proste kýblík. A zobrám si vodu. Spustím si dole vodu. Čo ma to napadlo hneď? Ja som fakt tupec. OK. Tak, voda. A teraz môžeme rovno ísť dole. Ale dostaneme, že tu nie je nič. OK. Ináč, keď sme už tu, tak... OK. Čo sa stalo? Ale stalo sa mi to. Dick. Lovely. Sa mi nelúbi a preto idem odtiaľ čo najďalej. Chavez. Ain't no way, bro. Nezačal len to šepčenie. Oh hell no. Okay. A teraz... Okay. Hot stuff. Ja viem, že som hot. Nemusíte mi to pripojiť na chlapci, je to ten stále. Okay. Jako teoreticky, keby som nechal napršať... Hello, motherfucker. Yeah, that's messed up. Hello, I'm N-O-Tony. M is meaning smile. Opäť! Pakuj! OK, kto mu dovolí za to sa drátne kúpie domov? On mu to dovolil! Mám takom fajn miesto. Som si fajn miesto vybral. Lebo mám tú jaskyňu. A mám tam aj ten oheň vzadu, ten campfire, čo to je zač. Takže keby som potreboval niečo nájsť, ako ten kazetu. Môžem tam. Počkej, 1, 3, 4, 5, 6. OK. Tak mám presne. Fajn. Ty vypec toto a môžem teoreticky začať s týmto. Aj, dobrý ti už. To som mohol, lebo to myslím, že to, keď to robíte, to vydrží o 100 krát dlhšie a hlavne vydrží to viacej, ale to sa si nechám. To niečo potrebujeme rýchlo vysmeltovať. Takže... To je fakt najnová časť celej hry. Na čo sú tieto hre tie zbrane, keď im to absolútne nič nerobí?
Na čo? Akože videl som, že niečo nakoniec z neho, akože toto, čo tento, čo má za tými, čo stope na tie okná a tak ďalej, tak ten by teoreticky... To by teoreticky možno išlo aj zabiť. Čo ja viem. Ináč... Keď sa na tom premýšľam, by som mohol robiť farmu na lávu. Len tak, prečo nie? Na tom bude na to ten Dripstone, čo dostanem. Som bez dole sa keď ale neviem sa rovno. Môžeme aj urobiť. Ja môžem to tak nič. Budeme to, že... Takýmto niečom, nebude fajn dělat. Takže to niečo nebude. Budeme ešte graftiť. Takto, takto. Z toho bude... Nie, to som to robiť takto. Takže... Takto. Zase tieto pár. Pom. A to znamená, že to budeme si robiť trošku viacej. Padol strom. Super. Si to pekol, dobre, chlapec. Sem. Ja. Sedí. Uí. OK. Lampu, ako sme na to myslím, že potrebujem Co inak? Lantern, nie? Nie? Ale možno viem, ako sa to robí, ale nie som si istý. Budem potrebovať určite toto. Jo. Budem potrebovať pravdepodobne trošku toto. Tak. A mačky, nebojte sa, prosím teba. Kľud. Takto. Robím trošku. Myslím, že sa to robí takto, ale ja som si istý. Jo! Ale ma ešte neklame. To pamätám ešte, helie. Škenrolo šťastia. Mám mi práve otvoril dvere. Tak sa ospravedlňujem za to. Môžete ospravedlniť. A sem. Dúfam, že nám to neukradne. Človek. Môžete... Hej! Nevyrušuj ma! Ako som hovoril, že môžete odnotiť môj komentárov a uvidíme sa na budúce!